A toto je nové video od RKSSSLSK a dneska som vám chcel ukázať problém FC Mobile. Ten problém je toto. Team of the Year. Tu sú 117 a stoja len 10 týchto. Oni sa dostali si ich 10 zadarmo a mohli si dostať veľmi dobrých. Ja som napríklad dostal zadarmo 115 Rafinhu, 114 Haalanda, 115 Kuita a 114 Kukureu. Takže hoci kto mal slabý tým, má teraz veľmi silný a už sa to nedá vôbec hrať. To sa dá ukázať tu. Už sa to snaží neviem koľko hrať a neviem sa dostať vyššie. Počkať, uvidíme, aké tu budú šance. Vidíte? Ja čo mám 117 overrating a mal som tu väčšinou, že všetci mali, že minimálne po polku mali žlté, už ja som horší. Lebo všetci majú teraz strašne silné týmy už. To EA Sport, vidíte, Kvačkejlia celú hru pokazili. Ale môžem ich skúsiť ešte nabiť. Tak im ukážem, že ten tým moc nepomôže proti mne. Ale to asi nepôjde. To neviem, dobra. Už viem ako na nich, dobra. Carrick, go. Poď. Ešte tu dáme točenú asi. Hej. Dobra, 3-3. Poďme. Haaland, Rafinha, strela, gól. Pekne. Pekný gameplay. No, toto bolo zlé. Bež, Rafinha, gól. 5-5. To keby vyšlo. To bol, že goal of the year. Čo robia? Kukurea, Rafinha, gól. Ale stále oni vyhrávajú o 2 góly. Toto je ten problém. Že oni, ak majú silné týmy, to už sa nedá hrať vôbec. Oni pokazili celú hru týmto. Úplne. Celá ekonomika padla. Hráči sú z ničoho nič strašne lacní. Lebo ich proste dostávate zadarmo. Nedá sa to už hrať. Nie, nechcem už hrať. Zase niekto silný bude. Aj, tak dám ešte jednu hru. A potom môžem skúsiť head to head. Vidíte zasa. To sa nedá hrať už vôbec. Veď ja som tam dostal, z prvého balíka som dostal, že 114 Messiho a Ronalda. A Haalanda. 314 zadarmo. Ale Ronaldo som nebral kvôli tomu, že ja neviem hrať so strikerami ako pravákmi. A Messi, striker není moc dobrý. Keby bol práve krídlo, tak ho berem. Lebo ja to mám rozložené, že ľavé krídlo je na nahrávanie, ale to už sa teraz tiež pokazilo, keďže mám Rafinhu. Takže ľavé krídlo je taký dribbling už tiež. Čo faulujú? A striker je na strely, takže on má shot power, volley, header a tak. To som ani nechcel spraviť, to som nejak náhodne ťukol, on dal cross. A práve krídlo bol na dribbling, že má prejsť celé ihrisko.
Bo ja som mal špecializovaný tým na zápasy, nie na toto versus attack. Versus attack ma vôbec nebavil. Ale ja som to hrával len kvôli tomu, aby som potom dostal diamanty. Či gemmy, či to, čo to sú. Zase prehrávam. 8-1. 9-1. To sa nedá. Čo robia? Posledná šanca, tak gól. Rafinha, gól. Nie, daj gól. Jaj. No. A už sa proste vôbec nič nedá hrať. Takže toto bolo také rýchle videjko, čo som vám chcel iba povedať. A čaute.